Thank you so much, thank you. Mne sa teraz tu dáva, ja neviem, čo si mám robiť, ľudia. Čo si mám robiť? To sa mi po 5-krát stalo. Pretty eyes, thank you so much. Keď niekto uvidí, že podporu svojich divákov a pomôže mi splniť môj cieľ a ja budem spievať. Si fest pekne, ďakujem krásne. Skúšal som niekedy, tak ja si spievam, že sprche, hej, a takto akože, ale to len zo srandy. Áno, mám diamanty na zuboch, tento druhý už sa mi vlastne odlomil, to sa nebudem vyjadrovať, robila som si to na tom istom mieste, Dental Brothers vlastne na Nivách v Bratislave, ale vlastne tento som vydržal mesiac, platil som 59 € s tým, že mi to nechceli reklamovať, takže som sa veľmi nahnevala a tento mi už dlho drží, už 2 roky to budú, čo ho mám. Takže tak, hi guys, hello, welcome. Sa mi tu pripína niečo. Thank you so much for Rose, thank you guys. Ja nerozumiem, čo tento mi to píše, tento Miroslav. Prepáč, ale stlmím ťa, lebo... Ahojte, čaute všetci. Ďakujem krásne. I am not from Russia, guys. I don't know why you think I'm from Russia. I'm from Slovakia. Ale tak chápem, akože, že veľa ľudí proste pozná skôr Rusko ako Slovensko. Ale tak, ako je to smutné, ale... Where are you from? From Slovakia. Hola, ahojte, čaute všetci. CQ, ďakujem krásne. To mi robila zubarka a to mám akože modrým svetlom, ktorým sa dáva aj strojček. Ahojte, ahojte. Yes, we do. We have mountains in Slovakia. Hi guys, you can ask me some questions if you want. Yes, it does. Nie vôbec, ja som sa tu tak zvykla, ja to ani necítim, že to tam mám. Je Slovakia. I will say my cat. But I hope I will never be in this situation. Čo som dneska robila? Dneska som sa vymkla, takže asi 4 hodiny som bola vonku, čakala som na priateľ, kým sa... Ďakujem ti krásne, Lukáš, thank you so much. Kým sa vrátiť z tréningu. A potom sme boli na pláži a tak. Teraz som doma a čakám na svoj kebab. Veľmi sa teším. Hi guys, you can ask me some questions. You're beautiful, thank you so much, thank you. Nie som na juhu Španielska, nie je to ostrov. Where are you from? From Slovakia, but right now I'm in Spain. I can speak Spanish, I'm sorry. Áno, pozerala som Squid Game, teraz pozerám s priateľom znova jednotku. No, I can snowboard. Čo študuješ? Som ešte stále na gymnáziu, štvrtáčka som, maturujem teraz a pojem na vysokú. Hi, thank you so much. Thank you guys. Troška si vás dám dozačiem. Tak v tej dvojke sa mi veľmi páčila tá žena, neviem, ako sa volá, ktorá bola tehotná. A v jednotke tá taká baba, taká s krátkými vlasmi, neviem tiež, ako sa volá. Odkiaľ si z Bratislavy?
Hi guys. Yes, I would say I like Spain a lot better than Slovakia. Hej, poviem na výšku. Ktorá časť? Akože ktorú časť som na jednotke? Ďakujem, Pucik, ďakujem ti krásne. Fú, za chvíľu to bude už hodina, čo streamujem. Ja si pamätám, jak som to len teraz zapla. To strašne rýchlo beží ten čas, inak ľudia, keď streamujem. Hi guys, ask me some questions, please. Pýtajte sa od nejaké otázky. Ahoj. 19:49. Hej, ja budem končiť až 20:15, takže pohodička. Ďakujem krásne. Yes, you should definitely visit Spain because it's beautiful. No, budem tak do 20:15, lebo 20:20 mi má prísť kebab. Takže... Ahoj, Nikol, takže to je dôvod, prečo budem tak dlho. Ďakujem krásne, thank you so much. Ahoj, ďakujem krásne, ďakujem vám. Hi, hello, nie som v Alicante, bola som, kedy som bola? V marci, aj v máji som bola, aj v auguste som bola. Boom, thank you so much. A teraz som pri Malege. 2 hodinky od Malegy som. No, ľudia, pýtajte sa ešte nejaké otázky. Nie, to čo som... Neviem, čo som spravila teraz. Zdám si nejaká povedomá. Hi guys.